Ak je pre nemocnicu dojčenie priorita, tak bude vytvárať podmienky, v ktorých sa dojčenie začne s ľahkosťou. Nemocnica bude klásť dôraz na prevenciu problémov s dojčením. Prevencia znamená vedieť, aká je príčina problémov s dojčením a vedieť, aké kroky robiť, aby sa problémy nevyskytli. Ženy hovoria, že do nemocnice idú s tým, že očakávajú, že im tam s dojčením novorodenca pomôžu. Takéto očakávanie je na mieste. Pokiaľ ho nemocnice majú naplniť, potrebujú sa sústrediť na prevenciu problémov s dojčením, aby sa ženy s dojčením netrápili, pretože ženy budú oveľa pravdepodobnejšie dojčiť, keď bude dojčenie jednoduché. Ak nemocnice chcú aktívne poňať prevenciu problémov s dojčením, tak budú robiť tieto kroky. Budú aktívne budovať sebavedomie ženy. Budú podporovať kontakt koža na kožu nielen v prvých 2 hodinách po pôrode, ale počas celého pobytu v nemocnici. Budú podporovať spoločné spanie bábätka s matkou v jednej posteli. Nebudú používať zavinovačky. Už pri prvom prísatí ukážu žene aspoň 3 znaky správneho prísatia. Už od prvého prísatia sa budú pýtať, či prísatie nebolo bolestivé. Bolestivé prísatie budú riešiť nápravou prísatia už od prvého prísatia. Už pri prvom prísatí uistia ženu, že bábätko získava mlieko. Už pri prvom prísatí žene ukážu, ako si môže byť istá, že bábätko vypilo dosť mlieka. Budú si vedomi zásadného vplyvu, ktorý má podanie aj jednorázového dokrmu umelým mliekom. Ak nemocnice chcú aktívne poňať prevenciu problémov s dojčením, tak nebudú v komunikácii o dojčení používať toto. Nebudú sa o bradavkách vyjadrovať ako o plochých, vpáčených či nevhodných na dojčenie. Nebudú nabádať na používanie klobúčika. Nebudú spochybňovať schopnosť ženy dojčiť. Nebudú hovoriť, že ženy po pôrode ešte nemajú mlieko. Nebudú hovoriť, že ženy nemajú dieťa nechávať dlho alebo často na prsníku. Nebudú hovoriť, že dojčenie boli preto, že bradavky si potrebujú zvyknúť. Nebudú pri pláči bábätka na upokojovanie používať dokrmovanie umelým mliekom. Nebudú na dokrmovanie používať fľašu ani striekačku. Nebudú hovoriť, že bábätko bolí brúško. Nebudú hovoriť ženám, že sú unavené a že si bábätko zoberú k sebe na novorodenické oddelenie. Pretože dojčenie stojí za to.